No, idem zavolať pánovi Viliamovi Hornáčkovi, sme sa dohovorili na rozhovore cez takto cez telefón. No, takže všetko pripravené. Tuto mám takéto pozadie pripravené. No, drahý pán Hašek, tak už som tu. Takže môžeme vešľovať. Mám tu krásne pozadie, taký devín je tam, vy ste v jednom rohu. No tak, čo chcem? Ja teraz chcem spraviť niečo ako, však vidieť, čo sa tu deje, tieto politické strany. Áno. No. No, ale mne o čo ide, zlikvidovať politické strany, urobiť Slovenskú národnú radu mimo politických strán. A dobre. No, veľmi fantasticky, toto je dobré. Vy a ja, rovnaké to, čo vy hovoríte, ja sa s tým 100% stotožňujem. Žiadne násilnosti nie, pretože Ústava Slovenskej republiky nám umožňuje teraz urobiť voľby mimo politických strán. Ústava jasne hovorí, alebo cez politické strany, ktoré ponúknú kandidátky, alebo si ľudia vyberú priamo. Tú možnosť ústave máme a ideme toto využiť. Žiadne majdanizácie, žiadne protesty, nič. A čo ja chcem spraviť teraz po okresoch, ideme si spraviť vlastné voľby mimo politických strán, kde to bude zákaz politických strán sa zúčastniť na týchto voľbách, pretože doteraz oni nám zakazujú bez politické strany sa zúčastniť volieb. Ale ústava jasne hovorí, že každý občan má právo byť volený. Lenže oni to, pravda, že takto... Je to samozrejme ústavný zákon, ale o voľbách musíme rešpektovať zatiaľ, pokiaľ nechceme, viete, pán Vasky. Ja keď si spomeniem na takú hrôzu, že boli napríklad bezprecedentne inde v normálnych štátoch, že boli zrušené amnestie. To počul som sa u našich odborníkov na zahraničné, teda na medzinárodné práva, takže niekde v nejakom ale my ideme všetky, ale... No nie, takto, aby bolo jasné. Ústava jasne hovorí, nebude žiadny zákon robený, ktorý obmedzí tieto ústavné práva voliť a byť volený. A tu sa stal zákon, že ľudia dneska nemôžu, každý človek nemôže kandidovať do parlamentu, iba ak si založí politickú stranu. A toto, na toto nemali právo. Ústava zakazuje robiť niečo, čo obmedzí. Takže ten zákon je neústavný, takže my... Nechcem zase všetko spochybňovať, len pretože ja si to predstavujem takto,
Ale to bude vychovávať, vychovávať. Tu sa 30 rokov vychováva. Ale tu... nevychováva. A však... No a teraz dobre. Dobre. No. Dobre, takže to... Dobre, pán Horňáček, vieme, že cez to vychovávania to nepôjde. To vieme. Tu, čo sa deje, tu národ je vykinožovaný. Tu ľudia, ktorí chcú mať deti, musia ich potratiť, pretože ich nemôžu vychovať. Ľudia zomierajú na liečené choroby, tisíce ľudí. Skáču pod vlaky, obesia sa, vyskočia z okna. Dennodenne sa toto deje. Toto je už genocída. Toto kvalifikuje podľa článku 2 písmeno C konvencie o genocíde ako genocída. Tak čo my budeme, čo ja chcem spraviť? V súlade s ústavou... A plus to, nútená emigrácia, to je nútená emigrácia, toto není, že niekto ide... Presne tak. Presne tak. Všetci, nie, kde všetci môžu kandidovať, aj vy, bez toho, že by ste vstúpali do politické strany. No, viem, ale ako to bude mať legitimitu? Absolutnú legitimitu, v ústave to bude mať 100% legitimitu. Ústava to jasne, si prečítajte, každý má právo. Ja vám rozumiem, no. Čo hovoríte, len, že to vám ani ústavný súd nevyzdá. Ale ústavný súd... Ústavný súd bolo týmto skorumpovaným režimom politikmi dosadený. Ústavný súd môže rozhovať vo veciach, keď je dosadený ľuďmi. A tu, čo sa deje, tu ústava jasne hovorí, nesmie sa robiť žiadny zákon, ktoré toto právo byť volený obmedzí. To ústava zakazuje. No a či si to, ako si to vysvelia títo, čo, však to je samý politik v tom na ústavnom súde, teraz tam Lašáková bola dosadená, všetci, to sú všetci politici, čo chcete od politikov? My no, ideme... Súhlasím s vami aj v tom napríklad, alebo, že politickí nominanti sú prekliatím celej tejto našej doby, ktorú prežívame, teda ja týchto 30 rokov, čo... Áno, to sú všetko politicky dosadené, tak to... Presne tak. Takže my ideme konať v súlade s ústavou. Ja som žiak doktora Harabína. Striktne budeme dodržiavať ústavu a všetko budeme robiť striktne s ústavou. A keď tento sa postaví na odpor ústave, no tak my tú ústavu budeme chrániť. My budeme chrániť zákon. My nejdeme tu majdanizovať. My nejdeme nič robiť. Urobiť si z vlastné voľby po okresoch. Ľudia v okresoch si vyberú svojich kandidátov. Tu nepotrebujú ľudia, aby Matovič zostavoval kandidátku, z ktorých si ľudia budú vyberať. Tu nepotrebujú Fica, tu nepotrebuje nikoho, kto im bude dávať kandidátku. Ľudia si tam po okresoch vyberú svojich zástupcov a hotovo. My nepotrebujeme politické strany. Mimo politických strán bude ustanovená Národná rada, demokraticky ustavená Národná rada a ideme. Prevezme budovu Národnej rady, urobíme ústavné zákony, a ústavný súd v poriadku.
poriadku, urobíme si vlastný ústavný súd, nepolitický, mimo politických nominantov. Nemôžeme vrahov a proste zlodejov, aby potvrdili niekoho, kto ich ide zlikvidovať. My ideme zlikvidovať celý, toto je korporatokracia, čiže vláda firiem. Mussolini to nazval, fašizmus by bolo vhodnejšie nazvať korporatokracia, lebo to vláda firiem. A toto je... Áno, však dobre, to je... Ale ja s týmto nemôžem v žiadnom prípade súhlasiť, lebo keď vidím, že to aj inde je, a je to v nepomerne, by som povedal, výraznejšie a úplne... Áno, tu došlo k faši... Áno, však prečo? V roku 1900... Ale nie... Že my sme fašistický a mafiánsky štát... Ale počúvajte... A právny spôsob, ústavným spôsobom. Však tuto je, poďte sa, ja len hovorím fakt. V roku 1945 fašistické Nemecko a Taliansko bolo porazené, ale fašizmus zvíťazil. Toto je po celom. A tuto my ideme, Slováci, prví, ktorí ideme si obnoviť demokraciu. To znamená, už korporácie nebudú tu vládnuť. Už si tu nebudú dosadovať svoje politické strany. Ale nie, ideme to robiť, toto nie, že je spriane, ideme to robiť, ideme po týchto okresoch, tam si spravíme svoje volebné komisie a hotovo. A zíde parlament, tento parlament si spraví svoj ústavný súd, tento parlament si spraví svoj najvyšší súd a hotovo. A je to. A všetko bude súľať so zákonom, všetko bude prijaté ústavnou väčšinou. No. Tak ideme do toho. No tak áno, ideme obnovenie demokracie, je, bude revolúcia. No ja vám len môžem povedať zo skúsenosti, že revolúcia je najhorší spôsob, ako urobiť poriadok v štáte. Revolúcia je, znovu opakujem, ale jak to oni budú definovať? Spôsobili nepomerne viacej škôd a zmetku a nastolili v podstate to isté, asi spomínam len na, než len, ale spomínam si na kadečo, ale povedzme na Spartakovo povstanie. Ale dobre, povedzme, koľko tisíc... Pozrite, ešte sme sa k tomu nedostali. My nejdeme nikoho zabíjať, my nejdeme nikoho nič, my ideme tu uplatniť si to, čo Ústava Slovenskej republiky nám garantuje. Len to ideme obhájovať. Právo... Ak sa vám to podarí bez toho, aby to nezneužil niekto, tak ako to znovu opakujem, zneužili v Kieve a urobili z toho svoj prevrat. Ale tam neišli o voľby, robiť ústavné voľby, tam neišli obnovať demokraciu, tam boli protesty, tu žiadne protesty nejdeme organizovať, nič, ideme tu robiť voľby, zorganizovať demokraciu. Ja by som teda navrhoval takto, ak teda takéto veci sa idú robiť, bolo by treba predostrieť teda aký koncepciu toho, čo vlastne to ide mi, bolo by dobre vedieť, akí ľudia sú za tým, pretože aj to je veľmi dôležité, aké osobnosti, či to budú autority, ktoré bude vôbec niekto poslúchať alebo rešpektovať jej, povedať si aj ciele, o ktoré tu ide, čiže urobiť nejaký projekt, to je dôležité predtým, aby, nie že si to takto povieme my, ja neviem, do telefónu, alebo ja neviem akým spôsobom, a teraz nikto nemôže zaručiť, či sa to neotrhne tam, lebo hen tomu, lebo v tom okrese, lebo tam tomu, a či tí budú mať také isté ciele ako my, alebo nebudú mať ten istý stereotypný cieľ dostať sa k moci a je im jedno akým spôsobom. No ale... To je veľmi vážna vec, o ktorej hovoríte podľa môjho názoru, ja nie som právnik teda, ale ja to vnímam takto. A vždycky som bol za to, že keď už sme konečne sa dopratali k tomu štátu, tak teraz skúsme jeho mechanizmami, ktoré má, ktoré umožňuje, skúsme uplatniť svoje práva, tak aby sme teda nezbúrali ešte... Áno, tak čo teraz? Keď vy zbúrate to, čo máme, tak radšej nech tieto firmy tu vládnu, radšej nech tu vládnu politické strany. Nie. Tu už nemáme kam ustupovať. 30 rokov sme im dostali šancu a teraz obyčajní ľudia idú si spraviť voľby a čo je garancia neskorumpovateľnosti, že títo poslanci budú odvolateľní. V
týchto okresov tie volebné komisie budú stále, ak uvidia niek z ich poslancov tam robí niečo iné, než mal robiť, ho odvolajú a v momente sú tam nové voľby. Tam si nikto nebude môcť povedať, no na 4 roky ma zvolili, teraz príde spenty niekto, dám mu 5 miliónov eur a asi ho kúpia. Ak to uvidia, že je kúpený alebo robí úplne niečo iné, v momente ho odvolajú. Tak Penta môže ďalšiemu dať 5 miliónov. Vo svete existujú teda možnosti, alebo teda som sa dokončil o tom, že mu je možné odvolať poslanca, ak sú za obvody, teda títo volení za obvody, títo poslanci, myslím, že v Karande, ale... Všade. ...odvodník na právo, nehovoríte teraz odvodníkom na právne záležitosti. Ja len hovorím, ako to my budeme, ako si to ustanovíme. Ale nie tieto dôvody, čo ako si to oni spravili, ale že nerobí to, čo má robiť. Ten poslanec bude zamestnanec z toho okresu. On je služobník toho okresu. A nebudeš nám slúžiť, momente si preč, aj je tam ďalší. Tak toto bude. No. Alebo aj... Dobre, ale volený. To... Dobre, počúvajte, idem toto zorganizovať, pozerajte, no a čo ste hovorili, že treba nejaký tento spraviť, nejaký, čo ste to hovorili, jak sa to volá, no, nejaký projekt. Dobre, ja vám to... Keď je akákoľvek ponuka, tak je vždy to seriózne, pretože keď chce človek pôsobiť seriózne, mal by najprv povedať, čo chce. Dobre. A to je dôležité, aj ktorí ľudia sú. Ja napríklad som ešte nepovedal, že keď sme boli na tom Nevíne, tak samozrejme som nevedel, kto tam príde, ako čo. Pozval som teda mnoho ľudí a prišli tam ľudia, povedzme, ako Binder, alebo Ťažký, lebo Eva Kristinová, výtvarníkov, pán Ilečko, Ignác Košák, Svetoznámy, je dokonca aj ten starý Jan Zoričák, má za sebou devinskú prísahu, alebo profesor ako Klinga, Matúš Kučera, ja neviem, Jan Mitošinka, to je otec našej tej zlatej generácie hokejovej, a tak ďalej, akademik Plander, tak ja som vedel, že s týmito ľuďmi určite zle neurobím. Že keď sa budem s nimi radiť a keď budeme s nimi postupovať, čiže boli oni tomu, čo ja hovorím, morálne a odborné autority, ktoré by mali stať, samozrejme je to ideál, lenže vidím aj iný svet a vidíte aj vy, pán Lasky, kde sú morálne autority postavené na čelo štátu? Morálne autority, no cnosti, tak viete čo? No, ja vám poviem, prečo to hovorím, že kde sú. My sme sa pokúsili, bolo to raz v rámci vtedajšieho ešte Československa, symbolom toho bol Alexander Dubček, chceli sme urobiť reformu a nazvali to teda socializmus ľudskou tvár. No a tí, čo mali tú silu moc, tak viete, ako zasiali, kam sme sa dostali, že sme sa dostali zase naspäť. A nakoniec sme boli potrestaní, to znamená, že aj teraz, keď každému, kto chce robiť niečo významné, poviem, prosímka, pozri sa na mapu. Pozri sa na mapu len tak ako pre začiatok. Potom si uvedom, že sme najmladším politickým národom, hoci sme jedným z najstarších kultúrnych a historických národov Európy. Od roku 90. sme jedným z najmladších a teda aj najneskúsenejších politických národov. Ak my budeme vnúcovať akési reformy, ktoré síce nám sa zdajú, že by boli, ale nemáme na to podľa môjho názoru kapacitu, aby sa nám nestalo to, čo sa stalo v roku 1968, že využili tento pohyb, ktorý podľa mňa bol dobrý a bol reformný a teda mohol, samozrejme, že bol aj ten zneužiteľný. Keď vidím, čo sa stalo z tých tzv. Revolúcií, aj potom 89. veď práve na túto tému rozprávame, ako sme nespokojní, a to sme ešte nevypočuli dôchodcov a nevypočuli sme si študentov a nevypočuli sme si chorých ľudí, a to sme mohli a poľnohospodárov a neviem čo, všetko možné, že ako to dopadlo, tak by som povedal takto, urobme si svoj vlastný projekt na vlastný poriadok u nás, ako teda u nás doma pro domo, ak sa urujeme a bude teda, ako sa povie, vzorom aj pre ostatní, ale nesnažme sa robiť niečo také, aby sme nevyvolali zásah v tom istom zmysle, že tento raz prídu nejaké iné vojska a budú brániť pre zmenu demokraciu. Máme určitý systém, áno. To nie je v tom, že by sme mali nejaké úplne iné názory na to, lebo my vieme určite, že treba zmenu. A treba samozrejme zmenu k lepšiemu, ale treba ju pripraviť tak, ako sa zmena k lepšiemu robí. A to znamená, že všetky tie... urobí projekt. To som vždy každý urob projekt a daj ho oponovať. To je prvá vec. Daj ho oponovať a keď on vydrží tú oponentúru, je dobrý, tak ho poďme realizovať. Dobre, ale tak ja nepotrebujem... Kto bude oponovať? Ja nepotrebujem túto oponovať. Tu sú ľudia po okresoch, povyberáme. Morálne autority sú tu, ale tie morálne autority proste nie sú prezentované. Oni sa sami budú prezentovať v tých voľbách. Ja sa vám to podarí, pretože ja celých 30 rokov robím na
čele Združenie slovenskej inteligencie a hľadám, ako nechcem povedať, že so zväčšovacím sklom, či priamo s lupou, hľadám po celom Slovensku ľudí, ktorí by mohli mať charakter autority, to znamená aspoň tí ľudí, ktorí keď niečo povedia, tak sa na tým ľudia zamyslia, aj keď podľa toho nebudú konať, ale aspoň toto. Môžem vám povedať, že je to veľmi ťažká práca, ja vám prajem, aby sa vám to podarilo. Slovensko nevyhnutne potrebuje autority, predovšetkým morálne, už by som povedal. Áno. Dobre. Aby sa toto nestalo. Čiže preto je dobre. Áno, urobiť dôsledný, kvalitný projekt a nechať si ho dobre oponovať. Nech ho vyklepú, ako sa povie, špinavý koberec, zo všetko, čo je nejemné, spochybniť. Dobre. A ak je dobrý, potom treba nájsť tak, ako vy hovoríte, tie morálne autority, pretože oni sú jediným základom, že to, čo sa slúbi, sa bude aj reálne. Dobre. Tak potom si vysvetlíme, čo nám dáva morálnu dokonalosť a morálnu istotu. No čo nám dáva? No cnosti. A vo veciach verejných Platón definoval 4 kardinálne cnosti. Obozretnosť, odvaha, spravodlivosť a správna miera. To sú cnosti vo verejnom živote, proste vo veciach verejných. A tento... Presne tak. A na tomto všetkom sa poučiť, lebo znovu opakujem, je raz 5,5. Presne tak. A keď sa všetci spojíme do jedného, čo sa nikdy zrejme nestane, veď vidíme, ako je to Slovensko popukané. A je tak nás čaká boj s obrovskou presilou. Presne tak. A musíme byť pripravení. A ja... Musíme byť vnútorne integrovaní a presvedčení o svojej pravde, tak ako sme presvedčení my o tom, čo robíme zatiaľ teda v našich združeniach. Dobre. Áno, však to nejdeme organizovať protesty, pochody. No. Dobre. Jednotu nie. To je to, že morálna autorita, čo posledných 2000 rokov je cnostný človek, cnosti. 4 kardinálne cnosti. Obozretnosť, spravodlivosť, odvaha, správna miera. A tí takýchto ľudia sú tu, len treba ich vybrať. Dobre. Dobre, tak... Určite sú tu na, pretože neverím, ak sa podarilo slovenskému národu toľko razy, ako sa hovorí, z lopaty hrobárove zoskočí. A vždycky sa našiel nejaká osobnosť toho typu, či Bednorák, alebo Štúra, alebo Hlinku, alebo ďalší Štefánik a tak ďalej, že aj teraz sa nájde osobnosť, alebo možno, že by bolo dobre. Presne tak. Dobre, sme dohodnutí. Dobre, veľká vďaka za váš čas. Dobre, vďaka. Do počutia. Tu sú 4 kardinálne cnosti, ktoré musí mať človek v riadne štátu. To sú cnosti štátnika. A už som tu hovoril o štátnikovi. Čo je štátnik? No ten, kto vštepuje do svojich spoluobčanov tieto cnosti, obozretnosť, odvaha, správna miera a spravodlivosť. Tieto 4 cnosti. Aby konali cnostne vo veciach verejných, keď príde na konanie. Teda, aby každý občan bol obozretný, spravodlivý,
odvážny a robil veci v správnej miere. Takže na tomto mieste sme sa v novembri 89 rozhodli vziať zodpovednosť za budúcnosť do svojich rúk. Rozhodli sme sa skoncovať s komunizmom a nasadiť slobodu a demokraciu. A 30 rokov neskôr, toto je ten výsledok. Tam sme sa dopracovali. Zakázali vedúcu úlohu komunistickej strany a teraz po 30 rokoch my zakážeme vedúcu úlohu akejkoľvek politickej strany. Koniec vlády politických strán a ideme obnoviť vládu obyčajných ľudí. Ideme obnoviť demokraciu.